Ahojte všetci, ja som Lucia Kevická zo Slovenska a som majsterka sveta vo freestyle futbale. Týmto videom by som vás chcela pozvať na freestyle futbalový kemp, ktorý sa uskutoční v dňoch 26. až 30.10. v Brandýse nad Labem. Tento šport nie je iba pre chlapcov, ale tiež pre dievčatá, takže ak sa chcete naučiť zo pár trikov a prihlásiť sa na tento kemp, tak nie je nič jednoduchšieho ako navštíviť stránky www.karifreestyle.com a vyplniť záväznú prihlášku. It's truth or dare.